Do zápasu sme vstúpili iba s 5 zdravými hráčmi, pretože dvaja sme boli zranení. Ďalší teda chalani boli 3 týždne po chorobe, mali sme ťažké tréningy, bo nás trénovalo nás veľmi málo a k zápasu začali sme veľmi dobre. Super, čítali sme supera. Prvá štvrtina skončila takým nerozhodným stavom, do druhej štvrtiny sme vstúpili s dobrou obranou. Superovi sme dovolili dať iba 7 bodov. V tretej štvrtine sme začali tak konzistentne už udržiavať náskok, trošku ho navyšovať a na konci tretej štvrtiny sme už vstupovali s konzistentným náskokom a udržiavali sme tempo hry a prineslo nám to veľmi dôležité víťazstvo v boji o postup do goldu. A ešte utrpeli sme veľmi ťažké víťazstvo. Pán trenér, ja som rád za to víťazstvo a aj za to, ako sme pristúpili k zápasu, lebo včera sme prehrali v Banskej Bystrici a bol som dosť rozladený po tom zápase a hlavne som rád, že sme hrali oveľa ináč, čo sa týka srdca, čo sa týka nejakého nasadenia a troška aj rozmýšľania oproti včerajšku. Samozrejme, že ten tréningový proces v posledných týždňoch bol nie úplne dobrý, lebo veľa hráčov je stále chorých, zranených a tak ďalej, sa to točí. Ale myslím si, že to je vo všetkých družstvách rovnaké. Takže ťažko povedať o nejakom normálnom tréningovom procese. Ale sme radi, že konečne hráme. A verím, že hlavne ten spôsob, ako sme vyhrali, že sme ukázali nejakú emóciu, nejakú radosť. Takže to nás nakopne aj do ďalších tréningov a do ďalších zápasov. Zápas dopadol ako dopadol, prehrali sme rozdielom 20 bodov. Prvou štvrtinou sme vstúpili dobre, pískli nám tam viac faulov, ktoré sme my nevideli, rozhodcovia áno. V druhej štvrtine sme dostali 10 bodovú šnúru, polčas skončil o 10, v tretej štvrtine sme dostali 10 bodovú šnúru, zápas skončil o 20. Považská dala ťažké strely, nám to nepadlo. Veľa spravilo aj to, že nám chýbal tréner. Chalani bojovali, ale na Považsku to nestačilo. Ja by som povedal len, že do prvej štvrtiny sme podľa mňa nabehli celkom pohode. Držali sme aj ten stav zo začiatku. Potom v tej druhej už sme sa tak prestali koncentrovať. Ušli nám na tú šnúru tých 10 bodov. Potom po polčase sme sa to snažili ešte otočiť, ale nepadali nám strely. Nedávali sme jednoduché koše a natiahli nám ďalšiu 10-bodovú šnúru, takže už sme to nedokázali otočiť naspäť.